Takže čaute, to som ja, Games a vítam vás u ďalšieho tutoriálu. Neviete, na čo som narazil? Pôjdete, toto vám dám v popisku videa, túto tú hovadinu a dáte príde do Chromu, ale ide to iba na Chrome asi, že? Iné Google na to nepôsobia, napríklad Opera, Mozilla, Firefox, Internet Explorer a také hovadiny. A proste si dáte YouTube a voila! Si to doma aj príde do Chromu a vypnete všetky karty. A sem kúkajte si to môžete zmeniť na čierne. Mne sa viac páči čierne. Si máte odberi všetko a napríklad si zapneme, čo ja viem, nejaké video. Ináč toto video, podľa toho som to natočil. No, ako nápad dostal. Shop and Dance. Normálne je to o 100 razy lepšie. Dáte si sem máte jakej, no jak vám to video dobre ide, že napríklad, čo ja viem, že v lepšej kvalite sem máte kvalitu. Potom sem si môžete odfotiť video, to sa tiež hodí. Tam si nastavíte, akom to chcete, a také hodiny. Potom tu máme toto. Poď. Aha, to je akože si môžete zmeniť, že v čierno-bielom takom. Dobre. Potom, že sa vám to video bude stále opakovať dokola, dokým neskončí. Potom zväčšenie obrazu. Je to trocha lepšie. Ale nevýhoda je toho, že máte taký rám. Tak, snížime si to. Potom tu máme toto. Sem si to odfotíte, dáte yes. Tak, nastavíte. Tak. Potom, to je jedno. Dáme si toto. Potom tu máme settings. Poď. Sem si také somajne robíte. To je jedno, sem máte proste nastavenia. A lajky, také veci. Somajny. Sem máte tak. Vypneme si to. Ja sa mi páči toto. Dobre, takže pre toto video by to bolo všetko. Lúčim sa s vami ja, Games a čau.